Džafar je mladý muž, syn arabského ropného magnáta, ktorý vždy sníval o tom, že sa jedného dňa stretne s láskou svojho života. Preto keď sa stretol s dievčaťom menom Atika, rozhodol sa zatajiť svoj pôvod, pretože samotné dievča pochádzalo z chudobnej rodiny a bál sa, že sa nezamiluje doňho, ale do jeho peňazí. Džafarov otec sa narodil vo veľmi konzervatívnej rodine v Saudskej Arábii. Jeho otec bol jedným z najbohatších šejkov v krajine. Bol známy svojou šľachetnosťou a čestnosťou. Muž bol veľmi pracovitý, postupom času si našiel milujúcu ženu a spolu žili šťastný život. Dokázala mu dať len jedného syna, Džafara. Muž bol šťastný z narodenia svojho syna a povedal, že jedného dňa zdedí celý jeho majetok. Muž bol veľmi prezieravý, okrem svojich obrovských investícií do ropy vybudoval aj veľký trh, kde sa predávali všetky jeho produkty. Najal si predavačov, no všetky príjmy šli jemu. Džafar vyrástol a odišiel študovať do Európy, kde sa mu podarilo zoznámiť sa s niekoľkými dievčatami, no všetky zaujímali len mladíkové peniaze. Raz sa mu veľmi páčila jedna Talianka, s ktorou sa stretával niekoľko mesiacov. Dobre vedela, kto je Džafar, no chlap si bol istý, že k nemu úprimne niečo cíti. Dokonca jej prenajal byt, aby sa dievča presťahovalo zo starého hostela do pohodlnejších podmienok. No keď ju chcel prekvapiť a prišiel do bytu s kyticou kvetov, našiel ju s iným mladíkom. Jeho srdce bolo zlomené. Džafar nevedel, ako na to reagovať a jednoducho odtiaľ odišiel bez toho, aby si vypočul akékoľvek vysvetlenie. Hneď ako chlap vyštudoval univerzitu, vrátil sa do svojej krajiny pracovať so svojím otcom. Keď mal 25 rokov, jeho otec sa ho začal pýtať, kedy sa bude ženiť, no odpovedal, že sa nikam neponáhľa. Jeho matka už bola unavená zo sledovania trhu svojho manžela a tak jej Džafar povedal, že teraz bude podnik riadiť on sám. Na druhý deň prišiel na miesto a hneď narazil na dievča, ktoré nieslo ovocie. Chlapík z krásnej neznámej ženy nevedel spustiť oči. Bola to Atika, dcéra jedného z predajcov. Dievča bolo veľmi rozrušené a ponáhľalo sa ospravedlniť, ale ten chlap jej povedal, aby si nerobila starosti. Pomohol jej pozbierať ovocie a za zvyšné rozdrvené jej zaplatil. Dievča si peniaze najprv nechcelo vziať, no pochopilo, že inak si bude musieť chýbajúce ovocie zaplatiť sama. Chlapík sa vydával za trhového pracovníka. O niečo neskôr išiel do práce otca dievčaťa a povedal, že ho majiteľ trhoviska poslal niečo skontrolovať. Vtedy sa Džafar opäť stretol s Atikou a vymenili si kontakty. Po pár týždňoch sa mladí ľudia stretli. O niekoľko mesiacov neskôr sa Džafar rozprával s dievčaťom o svadbe, ale ona mu povedala, že by sa mal porozprávať s jej otcom. Mladík súhlasil, že pôjde dievča požiadať o ruku jej rodičov, no najprv jej povedal, že nemá peniaze na to, aby si kúpil dom, pretože práve začal pracovať pre majiteľa trhoviska. Atiku nezaujímalo, že je muž chudobný, ale chcela, aby sa porozprával s jej otcom a vysvetlil mu svoju situáciu. Džafar prišiel za budúcim svokrom a povedal, že sa do jej dcery zamiloval, no ešte nemá dosť peňazí na to, aby si kúpil dom, kde by mohli spolu bývať. Navyše nemohol sľúbiť luxusný život, no sľuboval šťastný život plný lásky. Otec dievčaťa ohromil Džafara svojou odpoveďou. Neboj sa, že nemáš peniaze. Sme obyčajná pracujúca rodina a vieme, že usilovnosťou a tvrdou prácou sa dá dosiahnuť všetko. Ak budete tvrdo pracovať a moja dcéra vás bude podporovať, čoskoro si budete môcť kúpiť svoj dom a všetko ostatné. Dovtedy môžete bývať pod našou skromnou strechou, budeme veľmi radi. Džafar bol veľmi dojatý. Pochopil, že týmto ľuďom je jedno, kto on vlastne je. Rodičia podporujú Atiku len preto, že ho milovala. Po niekoľkých sekundách, keď si to všetko uvedomil, Džafar povedal, že už nemôže ďalej klamať. Prezradil, že je synom majiteľa trhoviska a ich dceru z celého srdca miluje. Otec dievčatá podvod samozrejme neschvaľoval. Chlapíka však poslúchol a dodal, že teraz bude musieť určite žiť s ich rodinou, aby sa naučil žiť skromne ako oni. Neskôr sa Džafar porozprával so svojimi rodičmi, zoznámil ich s Atikou a dovolili mu oženiť sa s dievčaťom. Aj po svadbe však dievča pokračovalo v práci so svojím otcom a novomanželia bývali v skromnom dome za mestom, pretože pre nich bola najdôležitejšia láska, nie peniaze.